Maľované kraslice patria k najstarším a najestetickejším umeleckým prejavom. Odjakživa sú symbolom jary a Veľkej noci. Zdobené veľkonočné vajíčka zohrali hlavnú úlohu aj pri podujatí, ktoré Centrum voľného času v Sobranciach zorganizovalo už druhý rok po sebe. V spolupráci so žiakmi materskej a základných škôl sa postarali o skrášlenie mesta vyzdobením tzv. Veľkonočného stromu. Keďže máme také krásne sviatky, asi najkrajšie, ktoré môžu byť, to sú tie veľkonočné sviatky pre nás, pre kresťanov, a každý z nás si pripravuje doma už tie veľkonočné vajíčka, respektíve si ich pripravil, tak my sme pripravili s našimi najmenšími, s detičkami z materských škôl a zo základných škôl v podobe veľkonočných vajíčok počas tvorivých dielní, a detičky si potom tieto vajíčka vyzdobili tento strom pred Domom kultúry a mali z toho veľkú radosť. Fantázii sa medze nekládli a tak mohli Sobrančania v Mestskom parku obdivovať jedinečné kúsky tvorivej práce našich školákov. Tradíciu zdobenia stromu maľovanými kraslicami zaviedli v Sobranciach poprvýkrát minulý rok. Centrum voľného času okrem tejto aktivity chystá aj ďalšie atraktívne podujatia, na ktoré týmto Sobrančanov srdečne pozýva. Okrem tejto aktivity, ktorá vlastne už prebehla aj minulého roku, len v trošku inom poňatí, pretože sme to mali na opačnej strane nášho námestia, pripravujeme pre verejnosť veľmi pekné aktivity. Myslím, že tou najzaujímavejšou bude beseda s pánom Banášom, ktorý je veľmi známy na celom Slovensku. No a taktiež, keďže chceme zachovávať ľudovú kultúru pre naše ďalšie generácie, tak sme si pripravili aktivitu v rámci projektu Komprax. Je to aktivita Zachovajme ľudovú kultúru, kde deti, mládež, ale i široká verejnosť sa dozvedia, aké sme, alebo aké niekedy ľudové remeslá sa využívali. Budú si môcť vyskúšať, možno aj taký hrnčiarsky kruh, ale vyskúšajú si aj taký tanec, pesničky sa naučia a myslím, že to bude pre nich veľmi zaujímavé. Podujatie Zachovajme ľudovú kultúru sa v priestoroch Domu kultúry uskutoční už 14. apríla.